Ruská vesmírna agentúra Roskosmos oznámila, alebo vyhlásila, alebo tak povedal by som, že vypustila neoficiálne do sveta informáciu, že v roku 2024 ukončí spoluprácu na projekte Medzinárodnej vesmírnej stanice. Opakujem, je to neoficiálne. Vesmírna agentúra NASA oznámila, že nič také oficiálnou cestou sa nedozvedela, čiže zatiaľ je to také vo hviezdach. Ale predsa len, budeme sa v nasledujúcich chvíľach rozprávať o tom, aká bude budúcnosť Medzinárodnej vesmírnej stanice, aká by mohla byť tá budúcnosť a aká je súčasnosť. A o tom sa budeme zhovárať s našim dnešným hostom. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar. A tým hostom je Matej Poliaček, letový operátor modulu Columbus Medzinárodnej vesmírnej stanice ISS. Dobrý deň, vítajte ju na štúdiu. Dobrý deň. Vy pracujete v nemeckom vesmírnom stredisku DLR, tak je to? Presne tak, hej, v Níchove sa nachádzame. ako ste sa tam dostali? Tak je to taká klukatejšia cesta, samozrejme človek, než sa dostane k takéto práci priamo s astronautami a teda na tom na tých pilotovaných letoch do vesmíru, ktoré zahrňajú ten ľudský element, tak potrebuje nabrať isté skúsenosti. Ja som sa osobne nevenoval leteckému inžinierstvu na škole, takže pre mňa to bola ešte o ten kúsok dlhšia cesta. No ale počas vlastne aj práce v Európskej vesmírnej agentúre a potom všetkých bokových projektoch som nazbieral dostatok skúseností a nakoniec teda som sa úspešne prihlásil a bol som vybratý na túto pozíciu. Čo si vieme potom predstaviť potom, že letový operátor, to je ako v tých filmoch z misií Apollo, že tam je človek s tým mikrofónom a slúchadlami a hovorí hore dolu, že čo treba robiť? Ten mikrofón a sluchadla sú presné, to máme samozrejme všetci, aby sme boli v kontakte, lebo komunikácia je kľúčová, je to asi tá najdôležitejšia súčasť našej práce. Um, ale musím povedať, že od čias misií Apollo sme sa už odosposnuli ďalej. Tá... bude no, to už 50 rokov, takže... Plus, minus, hej. <hý> a presne takáto tá operačná skúsenosť je to, na čom stáviame a vlastne tá, toto odvetie stále vyvíja na tých skúsenostiach, ktoré NASA nabrala v tých v tom období misií Apollo vlastne nad tom stále pracujeme a postupujeme ďalej. Čo sa týka komunikácie priamo so stanicou, tak ja osobne sa s astronautami nerozprávam. Na to máme dedikovanú pozíciu a keď teda ten človek není k dispozícii, tak to zastupuje náš vedúci zmeny v podstate. Na to sú veľmi prísne definované pravidlá, aj protokol proste, aby sme nerušili posádku pri práci, alebo respektíve, aby tá, tie informácie boli podané čo naj hlačia najpresnejšie. Takže na to, je všetko zadefinované v procesoch. Ja sa k tomu nedostanem, ale musím povedať, že tie roboty mám napriek tomu dosť. Čiže vy sledujete vlastne, ja neviem, všetky tie údaje, ktoré chodia z tých všetkých možných prístrojov toho konkrétneho modulu Columbus, či je všetko v poriadku, asi tak? Tak to nejako vyzerá. Keď si, človek, keď si človek predstaví ten Houston, ktorý videl vo filme, tak je to v podstate podobné, akurát u nás je to také trošku skondenzovanejšie. V Houstone, v NASA sedí trošku viac ľudí, oni, oni sa starajú v podstate o celý americký segment a potom na nás v Európe prípada teda riadenie modulu Columbus. Podobne je to spravené aj v Japonsku, kde sa starajú v jednom vlastne dedikovanom centre o, o modul Kibo, čiže oni sú pod, v podstate sú v podobnej situácii ako my. No a potom je v podstate naša zodpovednosť, presne ako ste hovorili, strážiť jednotlivé tie parametre poznať štruktúru toho hardveru na stanici, jednotlivé komponenty, ako tieto systémy spolu interagujú, keď nám vypadne nejaká časť, že aký to má dopad na zbytok systému, lebo v podstate je to taký komplexný systém, ktorý navzájom prepojený. Aj keď sa to nezdá, že by nejaký možno elektrický systém závisel o atmosféry, tak závisí, hej, lebo on tiež generuje nejaké teplo, ktoré musí byť istým spôsobom zvládnuté. To je len jeden príklad. Hej. <laughs> Takže je to, je to taká veľmi komplexná robota, v, to, v ktorej hrá rolu veľmi veľa by som povedal, takých individuálnych znalostí he a hlavne teda tá komunikácia so zbytkom sveta. No však práve, že tá stanica je je zložená z jednotlivých modulov, ale všetko je to poprepájané. Potom musíte asi aj s tým Japonskom komunikovať, asi aj s Amerikou, aj s Ruskom, konec koncov, veď to je všetko spojené a pracuje to spolu. S Japonskom a s Ruskom až tak veľmi nie, pretože na ich systémoch až tak veľmi nezávisíme. Skôr mm. by som povedal, že Japonsko závisí centrálne na NASA, rovnako ako my, pretože veľká časť stanice je teda pod správou NASA, čiže niečo ako generácia, generovanie elektrického prúdu, to je niečo, čo potom my používame v podstate ako, tzv. ako službu. V podstate. V je to, je to zdroj, ktorý potom musíme manažovať. A tá naša spotreba musí byť dohodnutá, všetko sa plánuje, všetko musí byť odkomunikované nerobíme nejaké také priam v reálnom čase zásahy, ktoré, o ktorých by niekto nevedel. Všetko musí byť dopred dohodnuté, aby teda sme vedeli, v aké sme situácii. A keby sa niečo pokazilo, alebo, išlo, alebo sa dialo niečo, čo mu nerozumieme, tak musíme vedieť, že v akej sme situácii a kam by to mohlo v najhoršom prípade vysť. to potom funguje, ako, keď si predstavíme, že Európsku rozvodnú sústavu elektriny tak čo si niečo v malom meradle funguje aj na medzinárodnej vesmírnej stanici. Sú americké e, solárne panely, ktoré dávajú elektrinu a teraz musí sa niekto starať o to, aby tá ktorý išla tam, kam má ísť. Presne tak. V podstate v NASA sedí, sedí viacero pozícií a oni, oni riešia to riadenie posádky nie po moduloch, ako to máme my v Európe a teda ako je to v Japonsku, ale tam sa jednotlivé pozície starajú o jednotlivé disciplíny. Čiže je tam človek, ktorý sa stará vyslovene o elektrickú energiu a potom jej distribúciu v rámci stanice. Rovnako tam je pozícia, ktorá sa stará vyslovene len o atmosféru a manažment teda toho, ako sa naznačilo teplo v stanici, mhm. lebo nechceme, aby sa vnútro prehrievalo, tam musí byť, musíme udržiavať atmosféru tak, aby tam tí ľudia dokázali žiť. Takže oni to delia takto trošku inak a potom na nás je v rámci manažmentu modulu samotného, aby sme s týmito ľuďmi komunikovali a tieto jednotlivé disciplíny mali zmáknuté v podstate len, len na našom konci, aby oni sa už potom nemuseli starať o náš modul. Hovorili ste, že zasahujete alebo mali by ste, musíte zasiahnuť, keď sa niečo stane. Stáva sa? Tak samozrejme, že sa stáva. Je, je to, ak som povedal, veľmi komplikovaný systém a nie všetko funguje na 100% vždy ako má. To, to je proste... Tomu sa človek nevyhne pri hociakom počítačovom hardveri, alebo, alebo hociakej mechanickej e, súčiastke. Vždy sa môže niečo pokaziť, nič nefunguje na 100% v reálnom živote, ani vo vesmíre, kde sa snažíme fakt tie poruchy a celko tú poruchovosť tlačiť čo najnižšie, aby, aby sme teda predišli nejakým katastrofám. A väčšinou sú to relatívne, by som povedal, malé chyby. Hej. Sú to také veci, z ktorých sa vieme veľmi rýchlo dostať, respektíve, ak niečo zlyha tak, že by to malo nejaký dlhodobejší dopad, tak vždycky máme založiť systém, na ktorý sa dá spolahnúť. A aj keď ten založný systém možno nefiguruje v module Columbus, tak vieme nejako, možno vypnúť nejaký hardware, alebo proste obísť ten problém, aby sme nespôsobili väčší problém neskôr. Mm -hmm. Čiže toto, tuto vstupuje do tej celej práce, tá znalosť toho systému, aby sme vedeli, že čo kedy treba, ako s čím manipulovať, aby sme teda sa snažili vyhnúť tým väčším poruchám a teda samotná stanica je navrhnutá tak, aby sme sa nikdy nedostali nejakou veľmi krátkou trasou do katastrofickej situácie. Lebo podľa toho, čo hovoríte, stanica je non-stop pod dozorom, sleduje desiatky, možno stovky ľudí tí kozmonauti tam oni vôbec nemajú žiadne súkromie? Akože tam sa nedá niekde zašiť a mať pokoj od sveta? Máme nejaké pravidla, ktoré sú dohodnuté. Čo sa týka prítomnosti na polobe, tak čo, napríklad videoprítomnosť nesledujeme interiér stanice 24 /7. To sa väčšinou necháva len na obdobia, kedy sa robí nejaký experiment, alebo kedy astronauti vykonávajú nejakú údržbu, na ktorú potrebujú podporu zo Zeme. Alebo potom sú dohodnuté časy, kedy vlastne máme prístup aj do interiéru. No a tak vtedy ich sledujeme. Ale to je všetko odkomunikované, astronauti o tom vedia. Takže nesnažíme sa ich teda sledovať 24-7 ale potom máme vlastne uh, obdobie vlastne medzi uh, ranejším briefingom a večerným briefingom a mimo týchto, teda počas tých kvázi noci hej, ich nesledujeme už vôbec to už potom je v podstate ich súkromný čas. Hovoríte noci, ako tam oni majú vlastne noc? Lebo pokiaľ viem, na ISS je východ a západ slnka tuším 15-krát za deň. Stanica odbehne planetu 9, uh, za 90, 90 minút, minút myslím, hej, takže, takže tých západov a tých východov a západov slnka je naozaj toľko a v podstate sa riadíme časom GMT, čiže podobne ako na Zemi. Je to v podstate nastavené tak, aby sme mali nejaký ten rytmus rovnaký na Zemi aj na palube. Myslím, že ich to až tak veľmi neovplyvňuje, pretože ten astronaut tam nepozerá von z okna, hej, oni majú kopec roboty, takže až tak veľmi sa ich to nedotkne. No a potom vlastne, ako som hovoril, máme ten ranejší a večerný briefing, pred ktorým majú oni nejaké ešte, povedzme, súkromné, naplánované nejaké súkromné aktivity, že keď sa ráno zobudie nejaká hygiena a podobné záležitosti raňajky. No a potom medzi tými briefingami je teda tá hlavná pracovná doba 10-12 hodín, závisí, závisí od toho, aký máme nabitý deň. No a vtedy sa vtedy sa pracuje, robia sa experimenty, údržba, také tie štandardné aktivity na stanici. No, mimo toho potom vlastne majú kvázi voľný čas. Majú voľný čas? Majú voľný čas. Neviem, či si ho nejako veľmi užijú, pretože predsa len, predsa len no, v tom vesmíre všetko trvá trošku dlhšie. Je to, je to, náročný, je to náročné prostredie, nie je to tak na zemi, že sa všetko dá rýchlo. Je to, je to niečo, na čo si musí aj zvyknúť. To sme napríklad videli aj pri posadke komerčných astronautov, hovorili, že, že napríklad bolo im ťažké pracovať vo vesmíre, lebo niečo na čo neboli zvyknutí. Takže je, je to niečo, čo sa, čo, sa, čo tí astronauti a kozmonauti naberajú so skúsenostiami. No a potom väčšinou, keď sú víkendy a sviatky, tak to sa aplikuje aj na stanici. Maj, majú tam aj nejaký voľný čas, aby sme ich proste nepre, neprepracovali. Hej. No a tam si väčšinou potom sa buď, samozrejme, také veci ako cvičenie, ktoré... Práve, že to oni musia každý deň vlastne cvičiť. Presne tak. To, to čo zabraní ich nejakým zdravotným problémom, ako aby im neredli kosti, neredukovali sa svaly, tak to sa, to sa, robí každý deň, aj keď je voľno. Ale potom, keď máme také voľnejšie dni, tak sa plánujú napríklad konferencie alebo teda videohovory s rodinou, prípadne s nejakým doktorom. Čiže je to taký voľnejší deň, majú viac kontakt so zemou a to si potom vedia, sami, ako, vedia si o to sami požiadať a, je to zase organizované všetko zo zeme, takže. Ešte by možno jedna vec mi napadla, tam oni majú internet akože by sa prihlasili ja na Facebook, že dám, dám teraz... Po... Lebo videl som kozmonautov, ktorí dávajú na Twitter, najmä Twitter využívajú, naozaj, že dávajú z tej stanice posty. Toto, toto, do tohto až tak veľmi nevidím, uh -huh. ale ak by som... Ak všetko, všetka takáto komunikácia so stanicou samozrejme ide cez Houston. To musí byť uh, odregulované, uh -huh. Tam, na to sú zase ľudia, iné týmy, ktoré sa starajú o komunikáciu so stanicou aj takto s sociálnymi médiami. Takže verím, že na to majú nejakého človeka, ktorý to, ktorý to robí v podstate za nich. Ale myslím, že nejaký prístup majú, určite to bude do veľkej miery obmedzené samozrejme aj kvôli bezpečnosti, ale hovorím do toho, až tak veľmi nevidím na to, na to špecializovaný tým, ktorý sa stará o tie Viem, viem že tam sa rieši aj rozdelenie toho dátového toku a vôbec prenosu dát hore-dolu, že to sa normálne reguluje, uh -huh. že kto môže koľko dát použiť pri komunikácii so zemou alebo opačným smerom. No, toto sme si trošku približili, taký každodenný život na stanici a zo so stanicou. Poďme teraz k tým aktuálnym veciam. Ako som spomínal, šéf, nový šéf Roskosmosu, Borisov sa, myslím, volá, koncom júla oznámil, že Rusi 2024 skončia so Stanicou. Je to vôbec reálne, že by mohli takto ukončiť tú spoluprácu? Tak myslím, že najdôležitejšia časť jeho vyhlásenia je, že povedal, že Rusi skončia spoluprácu po 2024. Čiže, po, aha, to čiže, bolo tak. Čiže to môže znamenať veľa vecí. Potom, vlastne v podstate po tom prvom vyhlásení, ktoré spôsobilo trošku mediálny rozruch, tiež vyhlásil, že ak by od projektu odstúpili, tak to spravia spôsobom, ktorý splní všetky podmienky, ktorým sa zaviazali v podstate vstupom do tohto projektu. Takže verím osobne, že nedojde k žiadnej dramatickej situácii, kde by sme museli riešiť nejakú veľkú krízu a teda ak by sa projekt mal skončiť skôr, tak sa skončí tak, ako je to momentálne plánované a skončí sa to bezpečne, hlavne teda pre posádku, hlavne teda aj pre ľudí na zemi, keďže sa bavíme o obrovskej stanici, mm -hmm. ktorá by pri páde do atmosféry mala, mohla mať dosť... Práve nevlakne. to, že ja osobne si to neviem predstaviť, lebo naozaj tá stanica je e, e, zmes modulov a ďalších zariadení, to je všetko poprepájané. Je vôbec možné e, si predstaviť teda, že by si Rusy povedali, že dobre, končíme, zoberieme si to, čo je naše a už sa nebudeme starať. Dá sa to? No, Myslím, bo... že nás sa na to prihľada štýlom, že by sa to potenciálne dalo a riešať to štýlom, že ak by sa to stalo, tak čo spravím, ako vyriešime tieto problémy. A tie problémy sa určite riešiť dajú, ale skôr si myslím, že tá stanica bola už, už od počiatku navrhnutá takým štýlom, že tie modely sú navzájom závislé. Tie, tie ruský segment a americký segment proste na sebe závisia a bolo by to veľmi komplikované a myslím si, že hlavne komplikované pre ruskú stranu oddeliť sa od, od iss a potom fungovať nezávisle, pretože už len také základné veci ako, ako generovanie elektrického prúdu solárne panely patria pod americký segment. Čiže Rusi by si museli na obežnú dráhu vyniesť najprv Nejaké, nejakú takúto infraštruktúru a až potom by boli schopní si to nejako pozapájať. No a to, by, to určite nebude zo dňa na deň. To chvíľu potrvá. To, ne, najprv to musí niekto navrhnúť, postaviť, potom to musí byť vyniesené na obežnú drahu, to sú podľa mňa roky roboty. A musia byť na to peniaze. A samozrejme rozpočet. inak myslím, je to pár dní dozadu, sa tiež objavila informácia, že NASA už má plány na takúto udalosť a neodvíjajú sa od toho 24. februára, keď sa začala ruská agresia voči Ukrajine, ale že už mali minulý rok takéto plány. Tak toto sú, pokiaľ viem, dosť, by som tak povedal, že neoficiálne. No jasné, to neoficiálne. sú také. No. Nasa sa k tomu, myslím, že ešte nevyjadrila oficiálne, ale tak vieme, že USA sledovalo situáciu na Ukrajine už dlhšiu dobu, takže možno to sa skôr spája s tým, že predvídali nejaký, nejaký takýto nebl neblahý vývoj na Ukrajine a teda chceli byť pripravení na takúto, na takúto mm. možnosť. Um, čo sa týka nejakých konkrétnych plánov, tak myslím, že tam sa jedná hlavne o to, aby sme dostali posadku na Zem bezpečne a potom by sme sa nejako tej stanice zbavili, tak ako to je plánované na konci jej života. Čiže aby neostala na obežnej dráhe, aby potom eventuálne nebola nejakým rizikom pre ľudí na Zemi. Ten návrat posádky už by dnes nemal byť možno problém, keď už lieta SpaceX pomerne akože rutinne hore dolu, či to by, lebo donedávna to bolo tak, že pokiaľ len k stanici musel byť vždy pripojený modul Sojuzu, nejaký, mm. do ktorého by sa všetci zmestili, aby sa mohli, aby sa mohla stanica jednoducho vysťahovať. Tak to bolo Je nejako, to presne no? tak, po dlhé roky NASA nemala prístup do vesmíru, čo sa týka ľudských posádok, mm. pretože od konca programu Space Shuttle od, rake, od konca raketoplánu v podstate NASA nemala žiadny modul, ktorý by dokázal, pre, ktorý by dokázal vyniesť do vesmíru a potom ich vrátiť na zem. A ako ste hovorili, to presne zmenila SpaceX pred pár rokmi teraz. Takže, o, táto možnosť tu je znovu, ale zase e, došlo k dohode medzi e, Roskosmosom a nasou, teraz práve pred e, niekoľkými týždňami, kde sa opäť dohodli, že sa posadky budú medzi jednotnými modulmi strijať. Čiže budú ruskí kosmonauti na palube Crew Dragonu SpaceX a taktiež NASA astronauti budú mať schopnosť zase lietať na, teda príležitosť lietať mm -hmm. na Sojuzoch. Takže zase je to taký krok naspäť k tejto väčšej spolupráci, no a uvidíme, čo z toho potom. Čiže ide. je to také rozporúplné. Na jednej strane končíme, na druhej strane spolupracujeme. Čiže tam tá spolupráca je asi naozaj že nevyhnutná. To sa nedá jednoducho ukončiť len tak. Je určite nevyhnutná, ako som hovoril na začiatku. Je to, je to, myslím, že v všetkých partnerov ISSK, aby sme spolupracovali. Takže je ja otázne, čo sa, čo sa deje na pozadí tohto všetko. Je možné, že, že súčasťou tejto dohody boli ešte nejaké iné veci. O tom ja neviem. O tom, o tom <súdňujem> Vedi, ja asi len teda kompetentný v NASA a v Roskosmos. Ale teda asi je to ďalší spôsob, ako, ako Zabezpečiť, že táto spolupráca bude pokračovať. A mám taký pocit, že v tomto, z tohto pohľadu je Európska vesmírna agentúra skôr taký len prizerajúci sa človek, že to naozaj tá hlavná komunikácia alebo možno to hlavné napätie NASA versus Roscosmos. Určite je to do istej miery pravda, Pred, predsa len teda, ak som hovoril, veľká časť stanice je pod kontrolou. Alebo teda s odpovednosťou NASA a teda určite, určite všetky také tie najväčšie rozhodnutia idú od NASA, ale tak treba povedať, že aj my v rámci Európskej vesmírnej agentúry, aj teda v rámci DLR máme nejaké máme nejaké programy, ktoré vlastne chceme naplňať v rámci, v rámci programu ISS. Samozrejme aj ESA ako taká má Nejaké spolupráce, nejaké spolupráce s Roskosmos a teda videli sme, že napríklad projekt ExoMars bol pozastavený mm -hmm. kvôli tomu. Čo sa týka stanic, ako som hovoril, tak s Ruskom až tak veľmi nekomunikujeme, nie sme až tak veľmi odkazaní nejako na ruské systémy. Sú tam samozrejme nejaké prepojenia, máme napríklad nejaké experimenty, ktoré spadajú pod Roskosmos aj v module Columbus. Čiže toto je nejaká spolupráca, ktorá je ešte by som povedal, že otvorená a stále môže byť, môže tam byť nejaké riziko toho, že ak sa z tejto strany nedohodnú, tak bude musieť byť uzavretá mm -hmm. alebo nejako, nejako upravená. No my sme sa prvýkrát rozprávali krátko po 24. februári, keď to bolo také naozaj že veľmi napäté. mám pocit, že tá situácia vo vesmíre, myslím sa teraz situácia tak akože trošku normalizovala aj napriek tým občasným vyhláseniam, aká je v tomto smere, ako sa v tomto smere zmenila, zmenila ja neviem, atmosféra na stanici alebo tamto je stále takisto ako predtým? Tam to v podstate musí fungovať takisto isto hmm. ako predtým. Tam nemáme zrovna na výber. Je to zase, zase, to v podstate súčasť tej spolupráce. Tým, že sme na seba kvázi odkazaní, tak nemá nejaký zmysel si tú situáciu komplikovať a je to hlavne o prežití tých astronautov a kozmonautov na palube. Kebyže sa nejako nedokážeme efektívne dohodnúť a nedokážeme efektívne spolupracovať, tak v podstate sú, môžu byť až ohrození. Mm -hmm. Takže je to, je to asi súčasť toho, no hlavne teda uh, sme všetci profesionáli, ktorí sa venujú vesmírnemu priemyslu, takže je to, je to naša robota, aby sme, sa, aby sme v tomto pokračovali. Um, a aj teda napriek tomu, čo sa deje na Zemi, nemáme zrovna na výber a sa to zhodne na deň nejako, nejako vyriešiť, alebo teda ne, nevieme urobiť rozhodnutia, ktoré by sme zo vedeli. Mm -hmm takto spraviť. A ako sme sa bavili, to rozdelenie tých segmentov nepripada zrovna do úvahy. Presne tak. Nedávno, nedávno, to je, to naozaj možno pár dní, som zachytil dokonca informáciu aj obrázok, že Rusi predstavili model svojej vlastnej vesmírnej stanice, ktorú by si chceli postaviť. Je niečo také reálne, lebo viem, že napríklad ISS, čo sa týka nákladov, rozmerov a čo je asi najväčšia a najdrahšia štruktúra, akú kedy ľudstvo vytvorilo je dnes také jednoduché si postaviť vlastnú stanicu? Tak napríklad taká Čína to dokázala. Aj, aj ale to... je to malý, je to v porovnaní že je to taká maličká stanička. Určite, určite, hej, ale do istej miery sa to dá. Neviem, či to je až do, možno do tej miery, ako to prezentovali v tých vizualizáciách, mm. samozrejme. Takéto projekty sa vždycky prezentujú väčšie a ambicioznejšie a samozrejme potom keď príde na nejaké oneskorenie alebo teda prekročenie rozpočtov, tak potom príde tá realita. Samozrejme, treba niekde tie peniaze ušetriť, takže mm. je možné, že ak by do toho išli, tak to bude stanica menšia. Zase treba povedať, že, že Rusi s takýmito projektami skúsenosti majú. Predsa len stanica Mír fungovala istú Aj dobu. Aj pred predtým. Samozrejme, takže, mm. takže není to pre nich niečo úplne nové a nereálne, ale samozrejme, treba sa pozrieť na tú pragmatickú stránku, treba sa pozrieť na rozpočet agentúry Roskosmos a či je to v podstate možné, hlavne teda ešte, keď zoberieme do úvahy skutočnosť, že majú nejaké obligácie voči NASA a voči teda partnerom, ktorí sú na Medzinárodnej vesmírnej stanici a ako sme sa bavili, tak není nie to niečo, čo môžu aj do toho 2024 ukončiť a teda tie peniaze do, do programu ISS mm -hmm. stále musia tiec. takže je otázne, ako skoro sa im tieto financie uvoľnia a ako skoro budú schopní teda zafinancovať takúto stanicu. No aká je teda budúcnosť? Je, pokiaľ viem, najnovší termín je životnosti ukončenia prevádzky 2031. Ono sa to už niekoľkokrát predlžovalo. Platí to teda, že by mala vydržať na obežnej dráhe a fungovať do toho roku 2031? Tak NASA má všetky, veškerú ambíciu teda udržať stanicu na obežnej dráhe do toho roku. Mm -hmm. Samozrejme je otázne, čo, čo spravia Rusi, ale myslím si, že minimálne ešte aspoň pár rokov by, teda dúfam, že tá spolupráca vydrží. Všetci myslím, že majú záujem o, o tie vedecké poznatky, ktoré sú na stanici generované, ktoré, ktoré, vlastne vedci, vedci získavajú tým, že sú teda v mikrogravitácii a obsluhujú veľké množstvo o, experimentov. O, NASA hlavne teda cieľi na mesiac. O, ďalšia stanica, ktorá, ktorú by NASA chcela postaviť, mala byť na obežnej dráhe mesiaca. Teda, to je, Stargate či a, Gateway. Gateway. <laughs> hey. milým, s filmom či so seriálom. no a o, NASA by chcela teda... O, stanice na obežnej drahe prepustiť skôr o, súkromným firmám. Takže už niekoľko mesiacov sa hovorí o stanici Axiom, ktorá by sa mala práve postaviť o, o, v rámci teda ISS, čiže moduly budú popripájane k americkému segmentu ISS a potom sa odpoja ako nezávislá stanica. No a tiež o, NASA teraz zafinancovala viacero štúdií pre súkromné firmy ako Blue Origin, a mnoho ďalších, aby teda si postavili tiež nejakú vlastnú stanicu, teda skôr z takého komerčného hľadiska, kde by teda lietali komerční astronauti a vykonávali experimenty pre komerčné subjekty alebo teda univerzity, ktoré si to zaplatia teda kvázi priamo. Mm -hmm. Ale tak samozrejme všetko je to stávané na poznatkoch, ktoré sme získali na ISS. A je otázne, ako teda, aká, je, aká bude motivácia teda ukončiť projekt ISS tým, že ten všetok hardware už je na obežnej dráhe. A modely zatiaľ fungujú dobre, takže je, je otázka, koľko sa to ešte bude predlžiť. Čiže nakoniec to možno nebude také veľkolepé divadlo, ako keď sa zhadzoval mír z bežnej dráhy, že sme teda všetci čakali, kedy sa objavia tie meteory na oblohe. Nakoniec je možné, že stanica sa rozoberie na menšie kúsky a jednoducho súkromníci si z toho urobia svoje vlastné mini stan, alebo menšie stanice? Tak? Je, to, je to možné. Momentálne som nezaregistroval žiadne plány, že by niektorá z týchto komerčných staníc chcela možno zahrnúť niektoré tie existujúce moduly, ale určite taká možnosť existuje, ak napríklad tá stanica Axiom bude postavená naozaj kompatibilne s, s momentálnou štruktúrou ISS. Viem si predstaviť možnosť, že by sa NASA dohodla s touto firmou a niektoré moduly by im boli vlastne niečo zverené alebo mm -hmm. možno by ostali súčasťou tieto stanice a potom prevádzkované NASA. O, toto sú všetko špekulácie z mojej strany. Ja Nič ja takéto oficiálne ešte na stole nie je, ale um, je to možné. Je to určite z technického hľadiska možné. Otázne potom opäť tá pragmatická realita toho, že či to stojí za tie peniaze, či je politická vôľa financovať takýto takéto pokračovanie týchto modulov, alebo teda stanica ako takej, zohrá tam veľké množstvo. Lebo podľa mňa by to bolo aj celkom tak, škoda to hádzať na zem, zničiť to len tak, lebo naozaj je to obrovská konštrukcia, ktorá, ako ste hovorili, stále funguje v podstate bez nejakých väčších zásadnejších problémov. A nakoniec je to naozaj také obrovské, že je to možné nejak bezpečne zhodiť na zem, čo si takéto? Určite je. O, po, to, potom ako oficiálny plán teda deorbity stanice je zhodiť ju do Tichého oceánu, teda tak aby sme neohrozovali žiadnych ľudí na Zemi. Takže je to, je to určite možné. Uvidíme, ako to nakoniec bude prebiehať. Mm -hmm. možno, možno nakoniec, ako sme sa bavili, to bude len nejaká časť modulov. Možno to budú všetky. Uvidíme, ako bude situácia. Ak by teda Rusko naozaj chcelo odstúpiť nejako veľmi rýchlo od projektu, tak myslím, že súčasť ich, ich zmluv je práve v zhodení stanice do, do oceánu. Takže Čiže to by je... mali oni na starosti. Tým že, tým, že vlastne pohony stanice sú, na sú súčasťou ruského segmentu, tak je to v podstate, sme odkazaní na nich v tomto ohľade, že bezpečne, bezpečne zhodiť stanicu do oceánu by bolo uskutočnené práve týmito, týmito pohonnými systémami. A myslím si, že toto je práve súčasť ich zmluvy, že toto, takto by mali vlastne ukončiť tú spoluprácu, že teda tá stanica bude zlikvidovaná. ale... Uvidíme, ako realita. <sík> Áno, to už, je, to už je veľmi ďaleká budúcnosť. Inak práve, to, to, pokiaľ viem, bola súčasť tých plánov NASA, takých tých špekulatívnych, nazvime to, nahradiť práve tie ruské pohonné systémy. Toto sa ešte stále nepodarilo. Lebo stanicu treba tak či tak pravidelne trošku posúvať na obežnej dráhe. Viem, že... Krátko po začiatku Ruskej invázie bol práve toto problém, že keď Rusi povedia, že nás to nezaujíma, tak stanice spadne sama od seba. Uh -huh. A toto sa ešte nevyriešilo stále? Do istej miery, hej. Uh, toto už v podstate nás sa začalo riešiť pred niekoľkými rokmi a v podstate máme veľké množstvo amerických modulov zasubovacích lodí, ktoré lietajú na stanicu. No a práve modul Cygnus, ktorý, ktorý spadá teda pod americký program, bol využitý pred pár mesiacmi na takéto zdvihnutie obežnej dráhy. Není to tak efektívny proces, ako keď použijeme ruské pohodné systémy, pretože samozrejme tie boli priamo navrhnuté na tento účel, takže samozrejme fungujú o niečo lepšie a uh -huh. sú nieč o niečo efektívnejšie. Ale je to v podstate dôkaz toho, že to vieme spraviť aj bez ruskej spolupráce, teda použitia ruských, ruských, modulov. Samozrejme, nejaká spolupráca tam ešte stále figuruje, ale predsa len aj natačenie sa, stane sa ako takej. To, o tom sú vždy informované všetky strany a spolupracujú na tom všetci partnery. Takže zatiaľ aj pri tomto teste boli, nebolo to niečo, čo by sme robili za chrbtom mm -hmm. rozkozmos, ale samozrejme je to, je to stále tak, akože vykonávané. Aj to, momentálne je to považované ako v podstate záložný že zatiaľ to funguje, lebo stanica nielen obežnú dráhu treba zvyšovať, znižovať, ale občas sa treba vyhybať aj nejakým letiacim mm -hmm. nebezpečným objektom a to hey. je asi ťažko predpovedať, že či sa niečo blíži s nejakým veľkým predstihom. Samozrejme to zdvihnutie obežných dráh, to, si, to sa plánuje dopredu. Tam, tam takéto niečo prípada do ovahy, lebo ten, tá loď Cygnus nie je, nie, nie je vždy prítomná na stanici. Takže v tomto prípade to do, do ovahy prípada, ale pri takýchto nejakých zásahoch by to už mohol byť problém. To je mm -hmm. fakt. No dobre, my sme vás zastihli na dovolenke, ďaká tomu ste mohli prísť sem k nám do štúdia. Vaša cesta teraz povede späť do Mnichova, do riedaceho strediska. Presne tak, hej. Ako často tam vlastne musíte byť, aké máte pracovné zmeny? O, pracovné zmeny pre našu pozíciu sú v podstate 24-7 na 3 zmeny, takže <laughs> máme rannú, poobednú a nočnú zmenu. O, toto platí aj pre Houston, aj pre Japonsko. Samozrejme, nie všetky pozície sú vyžadované 24-7. Niektorí kolegovia musia byť prítomní teda len, keď posadka pracuje. Bohužiaľ, pre Houston to zrovna znamená neskor, neskorý večer respektíve noc, takže mm -hmm. oni to majú trošku horšie. My, my máme to šťastie že ideme podľa GMT, ako som ho hovoril, takže pre nás je to len o tú hodinu, prípadne dve rozdiel, čiže je to celkom fajn. No a Máme tam teda viacero pozícií, tá naša a teda ten vedúci tej zmeny, ten flight director, tak my dvaja plus ešte teda kolega, ktorý sa stará, stará o pozemné systémy, že nejakú tú infraštruktúru, čo máme v nichove, tak my sme tam 24-7. V podstate, aj keby sa stala nejaká, nejaký incident alebo nejak, nastala nejaká anomália, tak to riešime potom v reálnom čase. No a v NASA sú to práve tie jednotlivé pozície, ktoré zastarajú o tie jednotlivé disciplíny. Čiže tí sú tam tiež stále, aby teda monitorovali tie systémy, či už čo sa týka energie, alebo teda um, podpory života, No a potom cez ten, cez ten pracovný deň, keď už aj posadka sa venuje experimentom alebo údržbe, tak potom je tých ľudí viacej. No a jak sme sa bavili na začiatku o tých sluchatkách, tak je to byť aj dosť rušná situácia, keď sa baví možno 25 ľudí naraz. Veď práve. Snažia sa, snažia sa z toho času, ktorý máme na obežnej drahe, vyžmikať hmm. čo najviac informácií, čo najviac produktivity. Takže... Čiže ten, tento podcast nahrávame v stredu, vy už v sobotu musíte byť s tými sluchadlami, s tým mikrofónom. No dobre, tak, vám... tak vás nebudeme zdržiavať, aby ste si ešte užili zvyšok dovolenky tu na Slovensku a potom hor sa do vesmíru aspoň tak sprostredkovane cez to riadiace stredisko. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor aj na našem štúdiu. Ďakujem aj ja.